Máš krásny outfit, veľmi sa ti to hodí. Ale ja mám trošku problém s tými nohavicami, lebo spomínali stylisti nekrčivý materiál. Mm-hmm. A toto mi príde, že tam máš tie puky a že to nie je úplne také cestovateľské. Ja si myslím, že možno nejaký taký padavejší materiál by bol lepší, ale akože páči sa mi to. Zobrala si mi aj nejaké moje nápady, čo som ja mala. Jediné čo, že mne by sa v tom asi zle cestovalo, ale tak chápem tvoju voľbu. Tie hodinky tie úplne žiarili, že mi tam nechybali ani žiadne iné doplnky. Tak ja si myslím, že toto je úplne môj štýl. Aha. A keďže fakt nebudem cestovať na nejakú... Nebude ten let nejaký dlhý, tak si myslím, že toto je vhodný outfit na cestovanie. Mne by možno nevadilo, keby namiesto tých nohavíc normálne aj tento outfit, ale nejaké šedé teplaky a možno k tomu nejakej inej farby kabelka. Ja osobne si myslím, že keď prídem do lietadla, tak nevidím všetkých, že by mali na sebe tepláky. Že ako viem si to predstaviť, že by to bolo predsa len také pohodlnejšie, aj ten svetrik tak prehodený, aj tie topánky by mi možno potom tak lepšie hrali, ale možno aj tejto farby, ale tepláky. To by sa mi možno... Takže by mi to viac... Ale to by už nebola taká elegantná, ako ona chcela vyzerať. Tak podľa toho, čo viem, tak kabelky sme mali odložiť do kufrov, tak preto som zvolila ruksačík malý. No a čo sa týka nohavíc, nechcela som ísť do teplakov, pretože ako sme mohli vidieť v predošlých dňoch, tak už boli dve teplakové súpravy, takže to vôbec. A myslím si, že toto ma charakterizuje, takže nešla by som do ničoho iného. Takže mi sa zdajú príjemné tie nohavice, také tie voľné, že úplne aj na to cestovanie, ak budeš sedieť tam, tak... A ako hovorím, nie je to dlhý let, takže keby som sa chystala na nejaký 16-hodinový let, tak možno vtedy by som si dala teplakovú súpravu, ale teraz nie. Máš u batožine. Zaujalo mne to, akorát se mi tam úplne nelíbily tie kalhoty. Musím se trochu teď zastat Peti s tím názorem ohledně těch kalhot. Mm-hmm. Za mě je to fakt ten materiál, právě jsem se dneska procházela obchody a za mě je to ten materiál, který opravdu neodpovídá témě. Ale z druhé strany to na mě působí celkově ten outfit tak strašně moc krásně a elegantně a podle mě to i vystihuje tebe, což se mi naprosto líbí. Co bych úplně zdůraznila, co se mi líbí úplně, že nejvíc na tom outfitu jsou boty a doplňky. To za mě je úplně, že tip-top. Právě, že velmi se mi to zdalo super pohodlné. Velmi to z toho bylo až tak cítit, že je, jak to má dobré. A aké nohavice by si dala k tomu? Pravděpodobně, já mám ráda oversize, to víš, ale dala bych něco trošku míň oversize. Přijde mi, že už je to trochu moc, jako nevím. Nevím, jak to úplně tak popsat, ale jinak jako takhle dojem celkový je super. Jenom úplně taky nevím, jestli třeba ten opasek, já chápu, že to je jakože stylové, ale jestli ti v tom opravdu bude pohodlně. Keď jsou ti nohavice volné, tak čo si tam dáš? No, opasok, áno, prosím. Čo si tam dáš? Chápu. No. Chápu. Rýchlo došlieš gumičko. Chápu.